Milí študenti, vítam vás pri 8. prednáške 3. trimestra 5. ročníka našej Univerzity pre moderné Slovensko. Je to teda posledná prednáška nielen tohto trimestra, ale posledná prednáška celého 5-ročného cyklu. A v nej by som chcel zhrnúť to, čo sme si hovorili v tomto trimestri. Teda v 7 prednáškach sme hovorili o skúsenostiach postkomunistických krajín z ekonomickej transformácie za posledných 25 rokov po páde komunizmu. Hovorili sme o skúsenostiach Poľska, Maďarska, Ruska, Estónska, Gruzínska, Ukrajiny a dnes by som chcel zhrnúť, čo vlastne týchto 25 rokov prinieslo, aké skúsenosti. Pred 2 rokmi sme hovorili v jednom celom trimestri o slovenských reformných skúsenostiach, takže pre tých, ktorí chcú sa niečo dozvedieť o tom, ako prebiehali na Slovensku reformy, tak odporúčam pozrieť sa na tento starý trimester. Aké sú teda tieto skúsenosti zo štvrťstoročia postkomunistickej transformácie? Poprvé sa ukázalo, že ten zdedený stav po 10 ročiach komunizmu, v prípade Československa po 40 rokoch komunizmu, že ten zdedený stav bol omnoho komplikovanejší a ťažší, ako sa pôvodne predpokladalo. Pôvodne sa predpokladalo, že keď komunizmus spadne, tak pomerne rýchlo dohoníme vyspelé krajiny západnej Európy, ako je Rakúsko, Nemecko a ďalšie krajiny, v ekonomickej a životnej úrovni. Realita je však omnoho menej úspešná, aj keď k dobiehaniu dochádza, toto dobiehanie je pomalšie. Veľmi dobre to ilustruje príklad Estónska a Česka napríklad. Estónsko malo pred druhou svetovou vojnou rovnakú ekonomickú úroveň ako Fínsko. Estónsko patrí dnes k najúspešnejším reformným krajinám, k najrýchlejšie rastúcim, transformujúcim sa ekonomikám a napriek tomu dnešná ekonomická úroveň Estónska je len na úrovni okolo 64% úrovne Fínska. Rovnako je to aj v prípade bývalého Československa. Československo dokonca po druhej svetovej vojne v roku 1949 malo vyššiu ekonomickú úroveň ako Rakúsko v tom roku 1949, ale dnes Česká republika je stále na úrovni len 64% oproti Rakúsku. Teda k dobiehaniu dochádza, ale k mnoho pomalšiemu, ako sa predpokladalo. Ďalšou skúsenosťou je, že dnes už vieme rozsúdiť ten spor, ktorý bol na začiatku transformácie, spor medzi tzv. Gradualistami a radikálmi. Teda spor o to, ktoré reformy sú lepšie a efektívnejšie. Či radikálne Big Bang reformy, alebo skôr pomalé gradualistické reformy. Empirická skúsenosť za tých 25 rokov ukázala, že efektívnejšie, rýchlejšie a úspešnejšie boli práve tie radikálne Big Bang reformy a že vlastne v zásade platí jednoduché pravidlo. Čím viac reforiem, čím zásadnejšie a komplexnejšie reformy, tým rýchlejší ekonomický rast a väčší ekonomický úspech. Jasne sa ukázalo, že krajiny, ktoré s reformami otáľali aj preto, že nechceli, aby cena a náklady poklesu životnej úrovne, sociálne náklady boli príliš veľké. Jasne sa ukázalo, že ľudia v týchto krajinách museli práve platiť o mnoho vyššiu cenu. Veľmi dobrým, aj keď smutným príkladom toho je práve Ukrajina, kde sa reformy odkladali aj s týmto zdôvodnením, že aby nepriniesli veľké sociálne náklady a tie náklady, ten pokles životnej úrovne, tie ťažkosti sú rádovo vyššie ako v krajinách, ktoré urobili reformy razantne, rýchlo. Znamenalo to síce pokles, ale znamenalo to potom ekonomický rast životnej úrovne. Ďalšia s tým súvisiaca skúsenosť je tá, že polovičaté reformy sú dokonca horšie ako žiadne reformy. Zase to dobre ilustruje príklad 3 krajín, Poľska, Bieloruska a Ukrajiny. Pred 25 rokmi, keď komunizmus padol, tak v týchto 3 krajinách, v Poľsku, Bielorusku a na Ukrajine, bola podobná ekonomická úroveň v hrubom domácom produkte na obyvateľa. Aj tie zdedené systémové podmienky boli veľmi podobné. Odtedy v Poľsku robili komplexné a razantné reformy a integrovali sa do Európskej únie. V Bielorusku nerobili takmer žiadne reformy a centrálne riadená ekonomika v zásade ostala zachovaná, kým Ukrajina robila polovičaté reformy. Starý systém sa rozpadol, ale nevytvorili sa nové inštitúcie fungujúcej trhovej ekonomiky a práve sa ukazuje, že tieto polovičaté reformy na Ukrajine priniesli ešte horšie dôsledky ako žiadne reformy v Bielorusku. Pretože dnes
A toto sú čísla za rok 2013, teda ešte bez vplyvu anexie Krymu a vojny na východnej Ukrajine. Takže v roku 2013 malo Poľsko 3-krát vyšší a Bielorusko 2-krát vyšší hrubý domáci produkt ako Ukrajina, napriek tomu, že pred 25 rokmi, 23 rokmi boli na tej istej ekonomickej úrovni. Ukázalo sa, že najlepšie fungujú tie reformy, ktoré sú založené na princípoch ekonomickej slobody, na malom efektívnom štáte, na dobrom podnikateľskom prostredí, na nízkych daniach. Najlepšou cestou k takémuto ekonomickému systému je liberalizácia, deregulácia a privatizácia. A ďalej sú to reformy, ktoré nastolujú makroekonomickú stabilitu, teda udržateľné verejné financie, nízku infláciu, stabilnú menu a potom štruktúrálne reformy. Reformy ako je reforma verejných financií, daňová reforma, dôchodková reforma, reforma sociálneho systému, reforma trhu práce, zdravotnícka reforma a tak ďalej. O tom, že ak sa reformy robia dôsledne a komplexne, tak naozaj prinášajú lepšie výsledky. Dnes už máme rukolapné dôkazy vo forme čísiel. Asi najdôležitejším ukazovateľom, takým komplexným ukazovateľom reformného pokroku je tzv. Konvergenčný progres, konvergenčný pokrok. Konvergencia znamená približovanie ekonomickej úrovne krajín, ktoré sa reformujú, ktoré sú na nižšej úrovni, tým, ktoré sú vyspelé. Teda v Európskej únii konkrétne, ako rýchlo sa reformné tranzitné krajiny približujú k priemernej ekonomickej úrovni Európskej 15, teda starých členských krajín, tých bohatých členských krajín. No a čísla hovoria jasnou rečou. Najúspešnejšia je pätica krajín. 3 baltské krajiny, Estónsko, Lotyšsko, Litva, potom Poľsko a Slovenská republika. Medzi rokmi 2000 a 2012 bol priemerný konvergenčný pokrok týchto krajín 21,4%, pričom každá z týchto krajín sa priblížila, teda konvergovala o viac ako 20%. Za to isté obdobie to bolo v Maďarsku len 7% a v Slovinsku dokonca len 3%. Všetkých týchto 5 krajín malo ešte pred 13-14 rokmi menší hrubý domáci produkt na obyvateľa ako Maďarsko. Dnes už všetkých týchto 5 úspešných krajín predbehlo Maďarsko v ekonomickej úrovni. Nie je pritom náhoda, že tieto krajiny, ktoré sú úspešné, robili reformy založené na princípoch ekonomickej slobody, kým Maďarsko buduje skôr štátny kapitalizmus, znovu zoštátňuje a zvyšuje vplyv štátu v ekonomike. A v Slovinsku, ktoré tiež nie je úspešné v tomto smere, váha toho štátneho sektora bola vždy veľká, zasahovanie v ekonomike, štátne vlastníctvo v bankách, vo veľkých podnikoch. Veľmi dobrou ukážkou toho, že keď sa reformy robia naozaj razantne, tak môžu priniesť veľmi rýchly pokrok, je práve Slovensko. Za druhej Dzurindovej vlády v roku 2003 bol pripravený celý balík reforiem, ktoré som spomínal pred chvíľou, čiže makroekonomická stabilizácia, reforma verejných financií, daňová reforma, fiškálna decentralizácia, sociálna, dôchodková, reforma trhu práce, zdravotnícka reforma. Väčšina týchto reforiem bola pripravená a schválená v parlamente v roku 2003 a začali pôsobiť v roku 2004. A práve po zavedení týchto reforiem medzi rokmi 2004 a 2008 Slovensko zaznamenalo doslova konvergenčný skok. Náš konvergenčný pokrok za 4 roky bol 14%, kým v Poľsku to bolo 7%, v Českej republike 4% a v Maďarsku len 2%. Zároveň počas obdobia Dzurindových vlád klesol podiel verejných výdavkov, zmenšil sa objem štátu. Verejné výdavky ako podiel na HDP klesli z 52% na 35%. Takže najmä tento konvergenčný skok, ktorý bol daný reformami, prispel k tomu, že sme vlastne už takmer dobehli ekonomickú úroveň Českej republiky v súčasnosti, pričom po rozdelení Československa bola ekonomická úroveň Slovenska len na menej ako 2/3 českej úrovne. Mali sme 62% českého podielu hrubého domáceho produktu. Ďalej sa ukázalo na skúsenostiach tých mnohých krajín, že veľmi dôležitým predpokladom reformného úspechu je reformné lídrovstvo. Že jednoducho musia existovať politickí a reformní lídri, ktorí sú odborne pripravení, najmä na začiatku, keď neboli skúsenosti s tým, ako reformy robiť, a ktorí musia komunikovať tieto reformy a získať pre nich politický vplyv. Na začiatku reformného pádu, po páde komunizmu, kľúčovú úlohu zohrali reformátori ako Lešek Balcerovič v Poľsku, Václav Klaus v Československu.
Pričom, keď hovoríme o Československu, tak Slovensko malo obrovské šťastie, že na začiatku toho reformného procesu bolo súčasťou Československa, lebo sa zviezlo vlastne popri svojom väčšom bratovi na tých radikálnych reformách presadených práve Václavom Klausom a jeho ľuďmi. Myslím si, že ak by Slovensko bolo v tom čase už samostatné a malo by robiť vlastnými silami reformy, že by to bolo skôr také podkýnanie a potácanie sa podobné, ako bolo v Bulharsku alebo v Rumunsku, pretože vtedy tu jednoducho takí lídri neboli. V Estónsku zohral túto lídrovskú úlohu prvý predseda slobodne zvolenej vlády, Mart Laar, ktorý bol vtedy mladý 32-ročný právnik. V Gruzínsku to bol prezident Saakašvili a jeho minister hospodárstva Kacha Bendukidze. A na Slovensku sme po zosadení Mečiara vytvorili taký reformný tandem spolu s Mikulášom Dzurindom. Politické lídrovstvo je teda veľmi dôležité, pretože reformy sa nikdy nepresadzujú ľahko a vždy je tu veľký odpor aj záujmových skupín, aj ľudí, ktorí sa prirodzene obávajú akejkoľvek zmeny. To lídrovstvo je spojené aj s vlastníctvom reforiem. Vlastníctvom reforiem mám na mysli to, že reformy by sa mali robiť nie preto, že vás do nich niekto tlačí zvonku, ale preto, že sami politici a reformní lídri, ale aj ľudia sú presvedčení o tom, že reformy sú dôležité pre nich samých, pre ich krajinu. Veľmi dobre ilustruje vlastníctvo a lídrovstvo reforiem, ilustrujú krajiny ako je Estónsko, Gruzínsko, ale aj Slovensko alebo Lotyšsko, ktoré v mnohých oblastiach urobili o mnoho viac reforiem, ako im odporúčali medzinárodné inštitúcie a v niektorých prípadoch dokonca urobili také reformy, pre ktorými ich varovali tieto inštitúcie, pretože im sa zdali tie reformy príliš radikálne a príliš riskantné. Napríklad daňové reformy v Estónsku, na Slovensku, Gruzínsku boli kritizované Medzinárodným menovým fondom, že sú príliš radikálne. A potom sa vždy ukázali, že boli veľmi úspešné a veľmi, veľmi prospešné. No a na záver asi najdôležitejšia lekcia, ktorá z tých 25 rokov transformácie je tá, že reformy by sa mali robiť permanentne. Mali by byť nikdy nekončiacim procesom, nemali by sa robiť kampaňovite a mal by existovať istý konsenzus na potrebe reforiem. Lebo ak sa reformy budú robiť len nejaké krátke obdobie, môže to síce pomôcť, ale nemôže to viesť k trvalému úspechu. A v tom je, si myslím, najmä problém Slovenska, že u nás sa pohybujeme ako na hojdačke. Za federácie sa reform hore, čiže reformný pokrok, za Mečiara dole, za Dzurindu hore, za Fica dole. Čiže v tomto je zásadný problém a verím, že aj na Slovensku sa podarí vytvoriť taký širší konsenzus na potrebe reforiem, ktoré budú uskutočňované neustále. Len tak môžeme byť úspešní. Ďakujem pekne za pozornosť.